Ľudmila Podjavorínska, Žabiatko. Keď pršalo mrholilo, žabiatko sa narodilo. Žabiatko versilné ani vuk, otvorilo sivé očka, skríklo: Mama, krk! A mamička žabka milá veľmi sa mu potešila. Zavolala zakrátko: Poďte, žabky, poďte, tetky, poďte, že k nám na posiedky. Máme malé žabiatko. Hneď sa zbehli žabky babky. Znášajú mu nové hábky, košielôčky, čepčeky a periny i kolísku z trstiny. Dookola si posadali, žabiatku sa radovali. V celej šírej močarine nie je také krásne, milé žiadne iné. Sedia nad ním škrekom brekom, akože ho neúrekom, akože ho nazveme, čo s ním robiť budeme. Dohodli sa s kvikom kvakom kvak, že ho nazvú žaboriakom tak. Okúpu ho v močarine kvak, povijú ho v šachorine tak. Mamička len hlávkou kýva, s láskou v očkách sa mu díva. V celej šírej močarine nie je také krásne, milé žiadne iné. Staré žaby presviečajú kvak, že je veru tak.